nech umrie. Ten, kto to spravil, nech umrie. Nech zhnie telo tým, čo ruku zodvihli na nášho pána a majstra. Nech zhoria príšerných pekelných dierách. V mukách zahynú, spália ich hrôzy jak sám diabol a tiež by ich stiahol a zabiť tých zlých. Síru na nich a nech príde konečná pomsta. Ten, ktorý ublížil pánovi, nech bude prekliatý lepru a oraný do pekla smradľavých výkalov honiť. V mukách zahynú, tí nech si znásilnia aj dceru a niet pre nich zmieru. Hej, zabiť tých zlých a síru na nich. Nech všetkých stihne ten hnev a nech na nich dopadne Boží hnev, aby ich semeno nežilo. Toho dal na kríž a toho tam nenávisť rízla. V mukách zahynie, odrasne sa pred pomstou pána a každý sa skláňa. A zabiť tých zlých.